Posledný test tohto porovnávania bude môj obľúbený Two Touch Challenge, kde Dianka mi hodí loptu a ja mám 2 dotyky v tomto bielom štvorci alebo obdĺžniku na spracovanie a streľbu v bráne mám Filipa. Uvidíme, aké je pohodlie a komfort pri streľbe. Poďme sa na to vrhnúť. To je brankárom. Ľavačka, ale dobrý zákrok, pozri ho. To môžeš, potom sa to zobere. Išiel na párky. Poď! Nie! Posledná s kopačkami najvyššej triedy. Tam je. Mišo v réžii to určite spočíta, čiže vidíte skóre, ale nič to nemení na tom, že sa mi strašne dobre kope s týmito kopačkami.